Vitajte priatelia v epizóde číslo 6 podcastu Musím povedať. Od mikrofónu vás zdraví Rudy Boy a keďže mám takú akurátnu náladu na dnešnú tému, nedá mi, aby som to neotvoril songom, ktorý nám do toho padne ako tá povestná riť na šerbeľ. Takže vitajte. Ja sa normálne musím ukľudniť, no a neprešiel týždeň, ale 2, kým ste sa dočkali ďalšej epizódy tohto malého podcastu a dôvod je vždy ten istý, taký prozaický. Ak človek nemá čo povedať, tak by mal byť ticho, čo je ale prax, ktorú si u nás osvojilo zatiaľ príliš málo ľudí.
A jedna lastovička naozaj ale to nerobí, no začať nejako treba. Netreba sa však báť, že by sa nebolo k čomu vyjadriť. Tak len to nedávno prebehla našimi médiami správa, že naša na slovo vzatá odborníčka na kultúru, ministerka Martina Šimkovičová, si zmyslela zaobstarať si novú limuzínu pre rezort, konkrétne ministerstvo kultúry. Lebo chudia, všetci ministri majú, len ona nie. Tak to je veru hanba. Ale aby sme nikomu nekryvdili, podľa riaditeľky odboru komunikácie rezortu kultúry Petry Bačinskej si Šimkovičová o veci kúpy služobného vozidla nekladla žiadne neadekvátne podmienky, ako je cena alebo technické parametre vozidla. Ako pani Bačinská uviedla, chcela iba základný štandard, aký majú aj iné ministerstva. A vyšla z toho Mercedes za 150 000 eur. U pani ministerky sme si už na papalašizmu zvykli. Nie je to tak dávno, čo si limuzínku dala doviesť priamo do Ríma. Veď sa nebude voziť ten svoj ctihodný pozadie v miestnej MHDčke. Ale môže mi niekto vysvetliť, čo je to ten základný štandard za 156 000 eur? A ak teda, keď ten základný štandard stojí 156 litrov, koľko stojí nadštandard? 500 000? Poďme trošku počítať. Ak sa dobre pamätám, tak auta patria do druhej odpisovej skupiny s dobou odpisovania 4 roky. Ak sa mýlim, prepáčte, už tomu som sa nikdy veľmi nevenoval, hoci som ho študoval, ale to je už dávno. Tak ale vezmime si tých 156 000, ročný odpis je cca 39 000 eur, čo je, priatelia, 3250 eur mesačne a denne to vychádza na 108 eur, keď budeme rátať ten mesiac ako 30 dňový. Či sa na ňom niekto vyváža, alebo nie? A teraz prichádza dôležitá otázka. A to otázka hodnoty za peniaze. Nebudem úplne cynicky tvrdiť, že by sa naši lokálni papalaši mali vyvážať na Fabii, hoci ak by sme hodnotili kvality niektorých ministrov, tak po niektorých by bol luxusom aj Trabant. Ale už by mal niekto vysvetliť pospolitému ľudu, že tieto zväčša trápne individuá nie sú našimi vládcami, aby si rozhadzovali peniaze, ako sa im zachce. A že Mercedes za 156 000 eur je teda nielen nehoráznosťou, je to totálny výsmech do tváre daňových poplatníkov, ktorí túto srandu platia. Srandu. Skôr tragédiu. Apropo, tá hodnota za peniaze je kde? Priatelia, nikde. Už je na čase si uvedomiť, že mnohé veci dnes vedia ľudia vyriešiť cez Zoom napríklad. A nie na počítaču za 3 500 eur, ktorými chcel minister vnútra obdarovať svojich verných, a čo nebolo nič iné, len ďalšie papaláštvo, ktoré spolu so stoličkami za 1400 eur, predraženými košelami z kávových zrn, či čo to bolo, a 10 autami papaláša z kufovského klanu. Dnes to zvláda normálny počítač s prehľadom. Dokonca trend je v Európe taký, keď už sme pri tom, že napríklad také Dánsko prechádza softvérovo na open source, teda žiaden platený Microsoft a Office 365, ale pekne krásne Linux, LibreOffice a podobne. Lebo ak sa niečo dá spraviť lacnejšie, prípadne zadarmo či za dobrovoľný príspevok, a užitková hodnota je, ak nie väčšia, tak minimálne rovnaká, nie je o čom. Je to priam povinnosť takto konať. A to je tá hodnota za peniaze. A netreba ani majáky a sirény pre papalášske zadky, a nás vidia ma kľudne anarchistom, ale ani prezidentovi. So sirénou a majakmi k Holičovi, Barberovi, get the fuck out of here. Viete, čo nám treba? Plynulú premávku na kvalitných cestách, aj na tej diaľnici do Košíc. Kokos, deti nám v nemocniciach chcú holuby a my tu musíme trpiť papalášske maniere, ako keby sme už nevedeli, kam peniaze dávať. No ale dajme si maličkú pauzu, ktorú nám vyplní taká letná pesnička. Nepoznáte, poznáte. Nech sa páči. Asulah masuk ke dia yang manis pipi congkak, malele male mamayo, sani malu malu. Pandangan pertama saya sudah pelihat, mau aja kenalan karena ada suka. Ternyata ku nama Tania, Nia.
lama suka dia yang manis pipi congkak. Malele male mama yo, Sani malu-malu. Pandangan pertama saya sudah palia, mau ajak kenalan karena ada suka. Ternyata ku nama Tania, Nia. Kusma paruh kowe adik manis pipi congkak. Sumpah kakak suka untuk kau adik Tania. Adik Tania bolehkah? Boleh adik Tania boleh. Sungguh mati kakak pun hati malele. My love ya adik Tania bolehkah? Asu lama suka dia yang manis pipi congkak. Malele male mama yo, Sani malu-malu. Pandangan pertama saya sudah palia, mau ajak kenalan karena ada suka. Ternyata ku nama Tania, Nia. Tania ku siapa punya, ku buat kakak hati berbunga-bunga. Suka kau. Tak, toto bola pieseň s názvom Tania, alebo s podtitulom Asu lama suka dia. Suka, nemyslím tým suka pána Huliaka, ktorú spomínal. Je to suka aj v indonéštine, samozrejme mať rád, alebo páčiť sa. Je to štvorica Alvin 83, Donald, Michael 83 a Jeremy Left. To len tak na okraj, aby ste vedeli, kto nám tu tak pekne zaspieval. No a je to minuloročná veľká indonéska hitovka. To len tak na margo veci. Nebudem sa venovať téme kontroly čerpania eurodotácií, keďže o tom sa popísalo a pohovorilo dosť, ale sú tu dôležitejšie veci, ktorým sa chcem venovať a ktoré aj okrajovo do tejto témy spadajú. Určite totiž nikomu neušlo, že náš slobodný pán premiér Fico sa pred spomínanou kontrolou vedenou českým europoslancom Zdechovským zdekoval do Uzbekistanu, kde dohadoval okrem iných vecí aj import uzbeckých pracovníkov do slovenských fabrík. A tu, priatelia, dávajte teraz dobrý pozor. Rudy Boy nemá problém s Uzbekistanom ani s inými stanmi. Z minulosti teda s jedným stanom, hej, a nech sa má dobre, a to je na inú debatu. Ale nie, Uzbekovia mi nevadia, sú akí sú, ako keby my sme boli nejak veľmi odlišní, že? S čím mám ale problém, a tu by mal mať problém každý z nás, to akože premiér krajiny namiesto snahy pozvihnúť krajinu kvalitatívne ide udržiavať status quo, čo v praxi znamená nízke platy a nízku životnú úroveň tým, že sem chce navážať ľudí, pre ktorých je aj slovenská minimálna mzda požehnaním. Lebo nič iné to nie je. Pamätáme sa, ako sa náš pán premiér chválil, ako Slovák dokáže vyžiť aj z mála? Áno, ten Robert Fico, bárajúci sa vo Vietname v Zlatej vani, ktorý si ako jeden z prvých krokov svojej momentálne aktuálnej vlády nezabudol náležite zvýšiť svoj mesačný príjem. To len aby sme nezabudli. Samozrejme, že zaplatať nedostatok pracovnej sily, ktorá dokáže robiť aj za polovicu toho, čo Slovák, nie je žiadnym riešením. Možno by sme mohli pre takýchto robotníkov postaviť nejaké tie baraky, nechať ich spať po 5 na jednej prični, pričom sa budú 10 meniť na 12-hodinové šichte. Nož, neviem ako vy, ale ja by som toto neprijal ani najhoršiemu nepriateľovi. Iné riešenie však znamená brutálne, a tu myslím naozaj brutálne, investovať do vzdelania domáceho obyvateľstva. Znalostná ekonomika, hovorí to niekomu niečo? S obrovským nástupom umelej inteligencie a podobných výmožností modernej doby totiž bežný Jurko Stromar dojme veľmi ružovú budúcnosť nemá. No ale pozor, so vzdelaním, a dnes tak potrebným kritickým myslením, finančnou gramotnosťou a podobnými naozaj potrebnými disciplínami, rastie riziko, že volič sa už nebude dať opiť rožkom.
Predstavte si, že by dokonca mohol požadovať od volených zástupcov aj skutočnú robotu a skutočný prínos do spoločnosti. Nie tisíce minúte na chlast na úrade vlády, ale tisíce venované na zveľadenie našej spoločnosti. Nie papalášizmus a vyvážanie sa lietadlami na futbalové zápasy či preteky F1, ale pekne krásne prinášať merateľné výsledky za tie štedré platy, ktoré im ako ich zamestnávateľia, a to si zapamätáte, zamestnávateľia, poskytujeme. Nie, toto evidentne nie je cesta, ktorú by sa chcel akýkoľvek slovenský papaláš vydať. Ale keď už sme spomenuli tých Uzbekov, dajme si jednu modernú uzbeckú. Yana sevdim, raqaming terdim, so'ringga sog'inib ketdim, go'zalim meni, seni shirin so'zlaring. Izlab topdim seni, eski surating. Men yana sevdim, raqaming terdim, so'ringga sog'inib ketdim, go'zalim meni, seni shirin so'zlaring. Izlab topdim seni, eski surating. Yuzingda tabassum gap yo'q, men har kuni ishda vaqt yo'q. Mol dunyo pulga qaraydigan narsa, puling bo'lmaydi hassi. Sen yo'q, yonimda sog'indim afsus. Mani eslasang, turku ko'tarsing, qalbimga yozg'agan ko'z. Yana har kun seni sog'inaman, hayotim meni har tun seni o'ylayman. Tuyg'ularim barchasi yodga solar yana sevgimiz ko'chasi. Yodga solar seni qorong'u tunlar, usoling yetishga izlayman yo'llar. Xotiralarim tinchlik bermasa, kimga aytay sensizlik qiyin rosa. Yodga solar seni qorong'u tunlar, usoling yetishga izlayman yo'llar. Xotiralarim tinchlik bermasa, kimga aytay sensizlik qiyin rosa. Bergin davo qalbimga, tabassuming orom jonimga. Qo'ling tutsam sig'may yonimga, ko'na bo'lgan eding borimga. Men yana sevdim, raqaming terdim, visolingni sog'inib ketdim. Hayotim meni, seni shirin so'zlaring. Izlab topdim seni, eski surating. Men yana sevdim, raqaming terdim, visolingni sog'inib ketdim. Hayotim meni, seni shirin so'zlaring. Izlab topdim seni, eski surating. A to je na dnes všetko. Pretože ide leto. Komu sa chce vysedávať pri repráku a počúvať Rudy Boya? Preto si užite slniečka, pohody, vody, kým ju máme. A opäť dúfam, že už o týždeň. Do počutia. Majte sa pekne.